Turistický ruch na severovýchode Slovenska posilní novovybudovaný Archeopark v Hanušovciach nad Topľou. Nevšedný a na východnom Slovensku ojedinelý projekt je miestom, kde návštevník môže okúsiť viac ako 30 000 ročnú históriu na vlastnej koži. Archeopark Živá archeológia vyrástol vedľa Vlastivedného múzea. 27. septembra bol slávnostne otvorený a uvedený do života. Udeľ svoj pokoj tomuto archeoparku a láskavo požehnaj. Spás a posväcuj všetkých, ktorí tu budú prichádzať, aby sa dotkli atmosféry minulosti ľudstva. V Archeoparku je umiestnených 5 obytných objektov od doby kamennej až po včasný stredovek. Vybavené sú replikami predpokladaného nábytku, zariadeniami a predmetmi, ktoré v minulosti ľudia používali. Turisti si môžu vyskúšať dobové oblečenie, prácu s vtedajšími nástrojmi či dokonca prenocovať v pravekých obydliach. Hlavnou myšlienkou Archeoparku je upovedomiť verejnosť o bohatej histórii, ktorú na tomto území máme, a to netradičnou zážitkovou formou. Náš archeopark Živá archeológia je v podstate naplnením jedného veľkého sna o sprostredkovávaní našich dávnych dejín verejnosti takou prístupnou formou. A v podstate tou najprístupnejšou formou je podľa mňa zážitok. Vlastný zážitok, vlastná skúsenosť. Preto náš archeopark, stále hovoríme, nie je múzeum na pozeranie, ale múzeum na prežívanie. Pri tvorbe archeoparku čerpali tvorcovia zo skutočných nálezov. 5 obydlí simuluje časy paleolitu, neolitu, doby bronzovej, železnej a slovanského obdobia. Park sa rozprestiera na ploche 3500 m2 a ohradený je obrannou palisádou. Ako jediný archeopark v Európe ponúka možnosť vyskúšať si hru na dobové hudobné nástroje. Počas slávnostného otvorenia čakali návštevníkov v objektoch aj ich historickí obyvatelia a remeselníci. Takýmto spôsobom ten Ulimon robil tie úštepy, hej? Oblasť dnešného východného Slovenska má veľkú archeologickú a historickú hodnotu. Práve Archeopark má upriamiť pozornosť na význam nálezísk a niekoľko tisícročnú históriu územia. Táto oblasť Európy bola významnou súčasťou európskej civilizácie a napríklad v dobe bronzovej máme niektoré nálezy na veľmi vysokej úrovni a naozaj svet ich nepozná. Myslím si, že aj takáto forma je forma prezentácie nielen pre slovenského návštevníka, ale aj pre zahraničného návštevníka, aby sme si všetci uvedomili, aké bohatstvo sme tu mali. Archeopark alebo múzeum určené nielen na pozeranie, ale predovšetkým na prežívanie bolo zrealizované s podporou Prešovského samosprávneho kraja v rámci programu cezhraničnej spolupráce Poľsko-Slovenská republika 2007-2013 v projekte Archeologické dedičstvo regiónov, šanca na rozvoj turistiky.